československé hity, ktoré fungujú naprieč generáciami a fungovať ešte dlho budú, prilákali do Bánovského mestského parku mnohých. Spríjemniť nedeľný podvečer v rámci kultúrneho leta nám prišla 11. augusta skupina Generácia PE z Partizánskeho. Aj keď spolu nehrajú dlho, každý z členov sa muzike venuje už dlhé roky. Pod názvom Generácia je veľa hudobných skupín, ale my sme tým PE výnimoční skrátka. Vznikli sme tak, že nás oslovil v podstate Štefan Kotlár, na solový gitarista. Keď ma oslovil, som si myslel chvíľočku, že je to taký žart, že čo, prečo, ako, akože takto hrať v našich rokoch, alebo tam. Ale nakoniec to vyšlo, dúfam, že to vychádza dobre a hráme v podstate naživo 80. roky. Väčšinou česko-slovenské skladby, takže aby ľudia im rozumeli. Asi každý z nás sa už v živote pre niečo nadchol a začal sa tomu venovať. A to celkom úspešne, no realita a bežný život s povinnosťami nám tínedžerské sny zrušil. Členovia skupiny Generácia vôbec nie sú výnimkou. Povedal by som, že až detský sen, hoci kedysi, keď som mal nejaký 25, tak som tiež hrával s jednou hudobnou skupinou, tej to bola skolačná. A skrátka, život si to zariadil tak, že práca nás zahltila. No a teraz už môžeme sa venovať svojim koničkom naplno. Sme piati, Štefan Kotlár teda ako prvý zakladateľ. Nechce on o sebe povedať, že je akože lídrom kapely, je skromný, ale my mu to aj tak musíme prisúdiť. Takže Štefan Kotlár, solová gitara. Potom máme Juraja Strieženca, ten je na bicie, má tu aj svoju dcerku. Podľa toho sme vlastne aj generácia, takže Lili Striežencová a máme klavesáka ešte Peťo Kramár. Veľmi vynikajúci, zvládne dokonca aj orgán. Pánsku štvoricu skvele doplňa táto mladá, len 15-ročná slečna, ktorá sa však v kapele v žiadnom prípade nestratí v úzadí. Ak ste očakávali, že vám hovoríme o speváčke, sklameme vás. Basgitáre ma dostala moja kamarátka, ktorá mala detka basgitaristu a donesla raz ku mne basgitaru, že Lili, zahraj si. Tak som si tak zahrala a ma to veľmi chytilo. Potom som maminu a otcina otravovala, že mi kúpia basgitaru, že strašne ma to baví. Tak som sa aj dočkala na Vianoce. Vlastne to budú 2 roky. A tak do kapely ma zavolal ten hlavný gitarista, solo gitarista Štefan Kotlár, že nech si idem skúsiť nejakú skladbu, jednu alebo dve zahrať s nimi. A nakoniec ma tam nechali, že vlastne nehrám s nimi basgitaru, že to tam chýbalo. Lili sa na základnej umeleckej škole nevenuje iba hre na basgitaru, no aj druhý nástroj je pre dievča rovnako netypický. Apropo, možno je vám táto tvár povedomá a videli ste ju na pódiu aj v diametrálne odlišnom hudobnom štýle. Hráme tam aj na bicie, ale potom učiteľ zistil, že teda aj na basgitaru hrávam, tak ma začal učiť aj na basgitaru. Tak väčšinou sú vždy prekvapení, keď aj chodím s dýchovkami hrávať, že tam všetci muži a zrazu tam príde 15-ročné dievča a na bubny hneď hra, že sú vždy takí prekvapení a chodia za mnou a hovoria, že jak mi to pasuje ku mne a že to je také potešenie vlastne, že takýto mladý človek sa venuje niečomu takémuto. Teda aké sú aj tie nejaké ďalšie vaše projekty, na ktorých pracujete alebo že čomu sa teda venujete? Chodím do detskej dýchovej dýchovky Hradišťanka, potom do dýchovky Ostratičanka a niekedy si chodím zahrať aj do dýchovky do Chynorian a ešte popri tom si občas zahrám s mojou kamarátkou a teda aj s generáciou. Krásne
Petica hudobníkov ponúkla Bánovčanom hity od slovenských a českých legend, ako napríklad Meky Žbírka, Karel Gott, Olympik, Elán, Modus či Gravis a mnohé ďalšie. Snažíme sa, aby reagovali na všetko, čo hráme, pretože všetky skladby sú pre ľudí a hráme to od srdca. Myslíte si, že je takejto lokálnej hudby dosť, že je fajn, že vznikajú, že nie sú len tí takí headlinery slovenskí, ale že ľudia naozaj vedia oceniť aj lokálne kapely? Keby ich bolo dosť, tak nemusíme hrať. Rád by som na nich išiel, na tých druhých, ale takýchto kapel je skutočne pomenej. No a preto sa snažíme a hlavne naživo a nech to ide, nech to je od srdca. Živá hudba je živá. Áno, presne tak. Napokon už rímsky historik Titus Livius povedal, kto chce pochopiť hudbu, nepotrebuje ani tak sluch ako srdce. Skôr narodeným Bánovčanom, ktorí do parku prišli, pripomenula partizánska generácia ich mladosť. No nikto, kto na toto kultúrne leto dorazil, sa rozhodne nenudil, pretože nestarnúce hity boli pre každého. Leto už sa nám prehúplo do druhej polovice a pred nami už zostávajú posledné dve spoločné stretnutia v príjemnom prostredí parku v rámci kultúrneho leta. V mestskom parku nás čakajú ešte dve podujatia. Hneď o týždeň v nedeľu 18. augusta vás pozývame na dýchovú hudbu Bobočanku, ktorá v minulom roku oslavila 100. výročie svojho založenia. Koncert sa uskutoční so začiatkom o 19. hodine a v nedeľu 18.8. Na konci augusta, konkrétne v piatok 30. augusta, sa stretneme pri letnom kine. Veríme, že už nám počasie nebude zaklínať kino a že odpremietame film Alibi na mieru 2. Premietať začneme po zotmení, čiže o nejakej 21. Všetci ste srdečne pozvaní. Pripravené budú deky, respektíve lavičky, takže kľudne si prineste aj svoje niečo. Už bude pravdepodobne aj niečo chladnejšie. Obe tieto podujatia pre vás pripravuje mesto a mestské kultúrne stredisko a obe podujatia sú bez vstupného, čiže zdarma. Československé hity od generácie PE teda najbližšiu nedeľu vystriedajú ľudové tóny od Bobočanky. A keďže opakovanie je matka múdrosti, stretneme sa v nedeľu 18. augusta o 19. hodine v Mestskom parku.